Přátelé, náš oblíbený reakční youtuber Robert Fico měl schůzku s nejhezčí, nejkrásnější a nejschopnější ženou na světě. A to je Ursula von der Leyen. Půl hodinu mi nadávala, že jsem úplný idiot. Premiér Fico o von der Leyen. Tohle musíme slyšet. Pojďme na to. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, dnešné mimoriadne zasadnutie vlády Slovenskej republiky som zvolal na základe podnetu, ktorý som obdržal v piatok v Gabčíkove, kde som spoločne s ministrom pôdohospodárstva navštívil krízový štáb, ktorý z Gabčíkova riadi všetky aspekty tejto obrovskej krízy. Od identifikácie nákazy až po umiestňovanie zvierat, ktoré sú z titulu nákazy slintačky a krývačky usmrcované. Členovia štábu nás požiadali o dve veci a prvou predovšetkým bolo použitie rezervy na riešenie krízových situácií mimo času vojny a vojnového stavu a vykonávanie povodňových prác na riešenie mimoriadnej situácie v súvislosti s výskytom vysoko nákazlivého vírusu slintačky a krývačky na území Slovenskej republiky. Tu jsme na základě materiálu, který... Já se možná jenom omlouvám, já vám možná dám k tomu nějaký kontext, ne jo. Oni spolu samozřejmě telefonovali, myslím, že řešili ty obchodní cla, protože Trump ještě pořád argumentuje těma obchodníma clama a potom se řešili dopady těch cel na Slováky, na auta, na farmacii, polovodiče a pak se ještě řešila ta slintačka a křivačka, to říkám správně. Jo. Predložil minister vnútra Slovenskej republiky, vyčlenili 10 miliónov eur, ktoré budú použité v rámci ministerstva vnútra Slovenskej republiky na nákup rôznych tovarov a služieb, ktoré sú potrebné pri boji proti slintačke a krývačke. Druhý materiál, o ktorom sme rokovali, bol materiál návrh na vyčlenenie profesionálnych vojakov na zabezpečenie verejného poriadku na vnútorných hraniciach Slovenskej republiky a na zabezpečenie strážených objektov v súvislosti s výskytom vysoko nákazlivého vírusu slintačky a krývačky na území Slovenskej republiky. Tu môžem vás informovať, že máme určitý počet vojakov, v tomto okamihu asi 80, ale vynásobte to 3, lebo sa striedajú, ktorí sú na hraniciach. Plus máme asi 250 vojakov, ktorí sú sústredení v priestore, kde dochádza k uskladňovaniu usmrtených zvierat. Ale potrebujeme pokračovať vo vyčleňovaní týchto profesionálnych vojakov, pretože ako ste zachytili, informácie nie sú práve najpriaznivejšie. My sme dnes mali už aj elementárnu informaci. Jako jak to chápu správně, tak tohle je daleko větší průser, než se zdá, protože jestli ty musíš vybít celý ten chov a zároveň tato nemoc se šíří vzduchem, tak to může fakt potenciálně způsobit další jako hospodářskou krizi. Jo, pochopitelně. Já se teda velice jako matně pamatuju, že naposledy byl podobný průser s... Tak a teďka mi pomožte, co to bylo za nemoc? To byly kraví, to byla ta nemoc šílených krav, 2008. Ptačí chřipka. Jo, ta byla později, no. Jo. Tak jako řekněme, že všechny jako podobný prostě nemoci jsou jako fakt strašně velký průser, no. Protože tohle je něco, co nenahradíš jen tak a jako chápu, že pro některý chovatele to, že přijdeš o celý chov, tak tě prostě zničí, no. Pochopitelně. Informáciu o tom, kde sa nachádzame a čo sa deje. Včera večer bola zverejnená informácia, že máme ďalší potvrdený vírus nákazu. V tomto prípade je to už na Záhorí v Plaveckom štvrtku. Je mi veľmi ľúto, ale musím skonštatovať, že hovoríme o stáde, ktoré má viac ako 3500 jedincov. A my musíme postupovať podľa legislatívy Európskej únie a podľa pravidiel, ktoré sú uzákonené v slovenskom právnom poriadku. Dámy a páni, niekoľko dní sa na Slovensku pohybovali predstavitelia špecializovaných európskych inštitúcií, predovšetkým Eurovetu, teda euro alebo EU a vet ako veterinári.
My sme vás už informovali o záveroch tejto misie. Táto misia jednoznačne konštatovala, že všetky opatrenia, ktoré Slovenská republika robí, sú včasné, sú odborne vykonané a predovšetkým sú vykonávané v súlade s legislatívou Európskej únie. A ešte jedna dôležitá vec, a to je vec, že Slovensko túto nákazu zatiaľ zvláda, ale riziká sú enormné. Pokiaľ ide o výskyt slintačky a krývačky na Záhorí, prenos v tomto prípade bol diametrálne odlišný v porovnaní s juhom Slovenska, kde sa s vysokou pravdepodobnosťou vírus preniesol vzduchom. V prípade slintačky a krývačky v Plaveckom štvrtku došlo s vysokou pravdepodobnosťou ku kontaktu fyzickému. Osoba z Plaveckého štvrtku navštívila farmu v Maďarsku, ale bolo to v období už prijatých opatrení, takže ťažko sa dalo v tomuto v žiadnom prípade, dokonca môžem povedať, zabrániť. Je to iný typ prenosu, preto musíme byť veľmi dôrazní a veľmi rázni, pokiaľ ide o pokračovanie v preventívnych a reštriktívnych opatreniach. Ja by som vás chcel poprosiť znovu, aby sme sa začali o tom úplne vážne rozprávať. Pozrite sa, ja navrhujem, aby ste sem prišli všetci, ktorí tak všetci kričíte, že nemáme zvieratá utrácať. A ja vám sem dám mlieko a mäsko z tých zvierat. Ja vás ponúknem, urobte si z toho samozrejme pudinčeky, urobte si z toho, čo chcete. Len prosím, toto musí skončiť. Nie je možné, aby sme... No a on tady někde rozporuje to, že se mají ty zvířata utrácet? Já teda rozhodně nebudu za sebe dělat experta na tyhle ty nemoci, na to jsou tady jiní. Nicméně já jsem taky četl někde, že jsou nemoci, kde ty zvířata můžeš přeléčit, ale zrovna u tohohle případu to jako nejde. Někteří to kritizujou. Třeba Spolek pro ochranu zvířat. Jo, takže zelení teroristi. Pojďme to pojmenovat reálným jménem. V pořádku. Dobrý. Vystupovali v médiách a dávali priestor milovníkom domácich zvierat. To sú hospodárske zvieratá, ktoré tak či tak v určitom okamihu skončia v potravinovom reťazci. To my máme teraz preto, že máme radi zvieratá ohroziť celé Slovensko. Čo si myslíte, že nám to je jedno? Veď sa choďte na to pozrieť, čo to je. Zabiť 3500 kusov nejakého stáda. Tí ľudia tam plačú a už niektorí potrebujú aj psychologickú pomoc, aby to jednoducho zvládali. Prestaňte s tým. Jednoducho je to neuveriteľné, nehovoriac o výkrikoch typu, že poďme vymeniť ústredného hlavného veterinára. Prečo? Že má hodnotenie, že všetko robí včas, robí to odborne a robí to podľa pravidel Európskej únie, až zatiaľ to zvláda? Dáva veľa opatrení, že ich má dávať menej. Akože má dávať menej opatrení? Prosím, nebláznime, je to krývačka a slintačka. Keď sa nám to rozleze po Slovensku, tak máme z toho obrovský problém. Je to klaknutie slovenského poľnohospodárstva na kolena s obrovskými škodami. No jasne. Znovu pripomeniem. Strata stáda, ktoré má 1000 jedincov, bude stáť tento štát 7 až 10 miliónov eur. Už teraz hovoríme, ak dôjde k utrateniu 3,5 tisíc jedincov v Plaveckom štvrtku, o 60 až 70 miliónoch eur škôd. A to stále sme len niekde, ešte nevieme, čo bude ďalej. Hoci tie opatrenia sú mimoriadne dôrazné. Dnes som telefonoval s predsedničkou Európskej komisie, pani Uršulou von der Leyenovou, a venovali jsme se... Jako, jak jsem říkal, tady nemám asi jako žádný rozpor, pokud jako nemá žádný způsob, jak ty zvířata vyléčit a potřebuješ je vybít, protože se ti může kdykoliv vrátit zpátky ta nákaza, tak tady asi není o čem, no. Jako tady podle mě jako asi není žádný rozumný argument proti tomu. Sa dvom témam. Prvá téma bola tarify, clá, ktoré sa na nás valia. Strašne mi vynadala Uršula, ale že strašne. To Robert, to si čo dorobil? To si prečo preboha takto vyrokoval s tým Trumpom? Si ty normálny? Normálne mi nadávala pol hodinu. Že som úplný idiot. Že som tam predsa bol, že som s Maskom hovorila, že ja som to nevybavil pre celý svet. Dámy a páni, teraz vážne,
Docela bych chtěl slyšet přepis toho rozhovoru teda, ale pokud se ukáže, že Robert může za ty clá, tak, tak to bude ještě hodně zajímavý. Čaká nás 2. apríla veľké prekvapenie, o ktorom ešte nevieme, aké bude veľké. Len všetkým tým mudrlantom chcem povedať, že ani zďaleka sa necítim taký silný ako francúzsky prezident alebo čínsky prezident. Ale tie clá budú aj voči Francúzsku, aj voči Nemecku, budú aj voči Číne. Tie clá budú voči celému svetu. Ano. A vy kľudne uverejňujete... Já jen doplním, dneska to přímo Trump i potvrdil, že někde lítala zpráva, že ty cla se plánují na 10 až 15 států. Není to pravda, plánuje to na celý svět. A oni chtějí nejdřív zavít cla pro všechny a pak případně je budou jako odebírat v případě, že zjistí, že to nemá smysl. Což je podle mě jako špatný přístup k věci, ale to je Trump. Výpovede slovenských opozičných hlupákov, že za zavedenie cieľ na Slovensku zodpovedá predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico. Ani sa ich nespýtate. Veď tam bol francúzsky prezident Emmanuel Macron u prezidenta Trumpa. Tak on nie je zlý? Ja som zlý? Myslím si, že sme sa mali trošku všetci predovšetkým Jo, já se omlouvám, tohle je důležitý. Tak a návaznosti na to, tak Evropská komise plánuje úplně zavřít evropský market pro americký zboží, pokud to bude potřeba. No ty vole. Jestli tohle je ověřená zpráva, tak to je samozřejmě průser, protože z toho začíná velká obchodní válka. Podle mě teda tohle se stát nemůže, ale to už jsem říkal letos o tolika věcech, že to dá asi smysl. No. Neuvěřitelné. Pokiaľ ide o kritiku za každú cenu a za každých okolností. Dámy a páni, tie clá budú mať 3 rozmery. Prvý rozmer je, že všetky členské štáty Európskej únie, teraz hovorím o Európskej únii, lebo sme súčasťou Európskej únie, budú zaťažené novými clami na všetky tovary a služby. Potom to bude druhá úroveň, ktorá sa dotýka rôznych štandardov, ktoré môžu do určitej miery skomplikovať vývoz produktov z Európy do Spojených štátov. A čo nás samozrejme najviac zaujíma, je otázka, ako bude vyzerať colná politika Spojených štátov, pokiaľ ide o autá, farmaceutický priemysel, polovodiče, pretože vieme, že pokiaľ išlo o oceľ a hliník, tak tam už určité opatrenia prijaté boli. Ja som telefonoval minulý týždeň s predstaviteľmi automobilového priemyslu. Momentálne sa na to všetci pozeráme. Najviac sa to pravdepodobne dotkne Volkswagenu a Jaguaru Land Rover. Musia sa tieto spoločnosti pripraviť na úplne nové podmienky, pokiaľ ide o prípad zavedenia vysokých cieľ na vývoz automobilov tohto typu. Mám detailné informácie od príslušného komisára, ktorý neustále rokuje v Spojených štátoch a my hľadáme v Európskej únii spoločný postoj, spoločné stanovisko. A práve o tom bol rozhovor s predsedničkou Európskej komisie. Ja som ponúkol predsedničke Európskej komisie, keďže u nás je veľká koncentrácia výroby aut, že v krátkom čase dôjde k stretnutiu s výrobcami týchto aut. My budeme veľmi pozorne počúvať, aké opatrenia by oni navrhli a my ich budeme po odbornej stránke ponúkať zase Európskej komisii, aby Európska únia spoločne rokovala a reagovala. Využil som tento telefonát aj na informovanie o slintačke a krývačke a varoval som a povedal som predsedničke Európskej komisie, že toto je problém, ktorý zo Slovenska a Maďarska môže vytvoriť problém v celej Európe. Sme veľmi blízko českých hraníc, sme veľmi blízko rakúskych hraníc. Tu nám môže klaknúť poľnohospodárstvo. No, preto som sa dohodol s predsedničkou Európskej komisie, že v krátkom čase ju budem informovať o našich návrhoch, pokiaľ ide o kompenzácie. Já to jenom ještě doplním. Já to mám potom mezi divákama někteří lidi, kteří jsou právě jako hospodaři, jako se skotem a tak. A říkali mi, že už se tohleto téma řeší třeba druhý týden. Jo, takže možná, že to vypadá, že teďko najednou začíná nějaká úplně jako strašlivá krize, ale že obecně už jako nějaký preparace, nějaký přípravy na to už tu jako dávno jsou. Tak snad to bude u nás mít jako menší dopad než u vás. Jo. Pretože už ak dnes hovoríme o 60 miliónoch eur a bude to podľa mňa ešte aj viac na obnovenie chovov, pretože my tie farmy musíme celé
vydezinfikovať, budú sa musieť prijať nové opatrenia, pokiaľ ide o biosecurity týchto fariem. Musíme nastaviť tie farmy od začiatku. A to sú možno procesy, ktoré trvajú 1,5 až 2 roky. Na to budeme potrebovať veľa peňazí. Čiže my musíme rokovať s Európskou komisiou, ako využiť existujúce fondy Európskej únie. No, Znovu pripomínam, že sú už teraz fondy, kde je možné dostať 30% náhrady, pokiaľ ide utratené zvieratá, možno dostať nejaké zdroje, pokiaľ ide o nákup týchto hygienických rôznych potrieb alebo potrieb, ktoré sa týkajú dezinfekcie. Ale my sa stále pozeráme aj po iných možnostiach, pokiaľ ide o pružnosť využívania európskych fondov ako takých. Pretože toto už je regionálny problém. Bolo to v Maďarsku, je to na Slovensku, je to v Maďarsku, bolo to v Nemecku a teraz čakáme, čo z toho všetkého ešte môže vzniknúť. Najednou vidíte, že v některých věcech je Evropská unie i celkem dobrá, protože kdyby to postihlo ten stát samostatně, tak jsi prostě v prdeli. Seš doslova minus a musí si poradit sám. Jo, naštěstí tohle jsou jako výhody přesně toho, že jsi velký uskupení, takže hold jako někdo ti je schopný pomoct znovu obnovit to hospodářství jako takový. Samozřejmě zaplatí to někdo jiný, ale ten dopad je potom výrazně menší. Znovu chcem požiadať všetkých, aby nezneužívali túto tému. Chápem, že všetci chcú byť expertami na kravy, ale prosím, nechajte to na expertov. Nechajte to na tých veterinárov. Čo mám povedať tomu veterinárovi, že nemôžeš to urobiť, lebo sa volám Robert Fico a nepáči sa mi, že ma kritizujú médiá, že tu zabíjajú zvieratá? Čo s tým máme robiť? Veď to je odborná vec. A znovu, to nie sú domáci mielačkovia, to sú hospodárske zvieratá, ktoré tak či tak sú na konci dňa určené na spotrebu, pretože aj tá krava, tá dojnica po nejakom čase, keď skončí jej obdobie, potom odchádza na bytunok. Ja viem, že to je strašné. A nikomu z vás neželám... Co to je, prosím vás, bytunok, to sú jatka? Tak tohle som ešte neslyšel nikdy. Mám vidieť, čo to je vopchať 1000-kilového býka do klietky a v tej klietke ho idú utratiť. To sú strašné veci. Nehovoriac o tom, že teraz máme farmu v Plaveckom štvrtku, kde je obrovské množstvo teliat, malé telce. To všetko bude musieť byť jednoducho utratené kvôli tomu, aby sme urobili radikálne kroky na záchranu slovenského poľnohospodárstva. Tak prosím, prestaňme rozprávať o týchto veciach a ja pozývam všetkých pánov z opozície aj novinárov, ktorí píšete to isté, dôjdite na úrad vlády, urobím vám perfektnú hostinu z mlieka z farmy, ktorá je nakazená. Ale budem tvrdiť, nie, toto zvieratko, tomu nič nebolo. Toto zvieratko nemalo teplotu a nemalo ani afty na jazyku. To je všetko v poriadku. Tak si dajte to mliečko. A dajte si potom aj to mäso. My musíme byť dôrazní, dôslední. My musíme garantovať, že pokiaľ ide o slovenské potraviny, budú bezpečné. Ale stojí to obrovskú námahu, stojí to opatrenia, rozhodnutia, ktoré sú mimoriadne náročné pre nás, pre všetkých. Pre nás, pre všetkých. A do toho samozrejme prichádzajú ďalšie veci, ktoré som uviedol. Budeme riešiť, čo bude s automobilovým priemyslom na Slovensku. Dobre, ak píšete a hovoríte, že Robert Fico zodpovedá za slintačku. Jenom tady doplním, děkuji, že to Pravoj napsal za mě. Já jako naprosto souhlasím s tím, že tohle jsou témata pro experty a možná, že by nějaký z těch expertů tady měl promluvit na ty tiskovce, ale pak je jako hrozně smutný, že třeba COVID vyšetřuje ortoped, jo, který zároveň ještě jako do toho plete konspirační teorie, takže možná, že by jako stálo za to se teda bavit o tom, že pokud potřebujeme odborníky, tak potřebujeme opravdu jako odborníky na všechny témata. Ano, i na COVID. Jo? Kdo by to byl jako očekával, že ortoped je sice jako doktor, ale ne každý doktor jako rozumí virologii a chápe virologii, ne každý doktor je epidemiolog, tak bych to řekl. A ne každý hospodář je expert na nemoci krav. Aj za krývačku, aj za cla. Kľudne to píšte ďalej. Len nás prosím nevyrušujte so sprostosťami pri našej práci, pretože snažíme sa veci robiť v takom tempe a v takom rozsahu, ako sa len dá. Znovu oceňujem postoj krízového štábu. Pán minister má skôr tie opatrenia reštriktívne na starosti. Pokiaľ ide o takú tú prácu, ktorá je spojená s odbornou stránkou slintačky a krývačky, je to pyramída pod vedením ministra pôdohospodárstva a najlepším ocenením pre nás, pre všetkých je to, ako som povedal, že Európska únia hodnotí našu prácu doteraz ako prácu, ktorá je odborne včasne zvládnutá. Takže toľko. Ak máte nejaké otázky, kľudne začnite rentou generálneho prokurátora, lebo určite vás nič iné nezaujíma. Máte k téme nejaké otázky, poprosím vás? K téme.
Pán premiér, čo hovoríte na výrok Ľuboša Blahu o tom, že Maďarsko a Slovensko sú nechcú zničiť, pretože nesúhlasia s vojnou, on vzýval na sociálne siete. Aktuality 360. Neslyším. Ďalšia otázka. To nie je k téme. Ďalšia otázka. Ja by som sa chcel spýtať teda na tie opatrenia na hraniciach, ktoré ste spomínali. Sme v koordinácii nejak s našimi susedmi, čo robí v tomto prípade Maďarsko, čo robí v tomto prípade Rakúsko, pretože my tam tie dezinfekčné Jo. vody máme. Áno, tá komunikácia s našimi Takže otázka jako je, jaká je komunikace a koordinace se sousedama. Jo. partnermi aj v rámci V4, ale aj s Rakúšanmi prebehla už minulý týždeň. Viete veľmi dobre, že tak ako chránime my našu hranicu s Maďarskom, tak aj Česká republika vzhľadom na to, že to včerajšie ohnisko je blízko hraníc, prijala opatrenia. My rovnako komunikujeme s českou stranou tak, aby tie opatrenia sa nedotkli ľudí, ktorí prechádzajú cez hranicu, aby tá doprava bola čo najplynulejšia. Sú rozmiestnené jednak dekontaminačné brány, rovnako dekontaminačné brody. Minister vnitra a minister prechody hospodárství. sú iba pre kamionovú dopravu, takže tá situácia je taká, aby sme my jednak chránili našu južnú hranicu a rovnako Česká republika k tomu pristupuje veľmi obozretne, ale my komunikujeme s našimi partnermi tak, aby pri tomto regionálnom probléme bolo všetko poistené. Ja som sa to už pýtal aj pred tlačovou konferenciou pána Takáča, ale predsa len neviem, či to bolo teda aj na rokovaní vlády. Nie je na mieste, aby sa teda sprísnili opatrenia aj na farmách, ktoré sú mimo momentálne tých zón, kde sa slintačka a krývačka vyskytuje, predsa len aby tam tú nákazu potom niekto nezavliekol. Pán redaktor, tieto opatrenia sú už dlhodobo naprieč celým Slovenskom. Každý poľnohospodár vie, že má mať uzavreté poľnohospodársky dvor, nevstupovať tretie osoby, zvyšovať dezinfekciu. Čiže to je dlhodobý tento proces. To znamená, že to nie je, že len teraz sa niečo tu príjma. Od prvého momentu, keď sme zistili, že v Maďarsku boli tieto opatrenia vydané naprieč celým Slovenskom, určite ste zachytili asi 3 týždne alebo keď dozadu aj SPPK, aj my sme mali tlačovú konferenciu, informovali. Čiže je to na samotných poľnohospodároch, že musia dodržiavať všetky tie opatrenia. 360 to je... Na Facebooku sa množia také teórie, že Brusel môže za zavlečenie toho vírusu slintačky a Ďalšiu krývačky. Pán premiér, Téme, bude ďalšiu pán David otázku. Lindner alebo Marek Farad novým generálnym prokurátorom? K téme. Z niektorých fariem sa ozývajú také hlasy. Jo, takže někdo říká, že za to může Brusel, jo. To mě teda zajímalo jak. A hlavně to zase říká. Neříká to doufám Blaha, že ne? Nebo Huliák, ty vole. O tom, že majú problém niektorí so zaobstaraním rôznych prostriedkov, ktoré by teda mali slúžiť. Říká to Blaha? Ježiš, to je čurák prostě. Já vím, že bych měl být neutrální politický komentátor, ale on je fakt jako úplný čurák. Ten týpek je prostě naprostý blázen, tyjo. Jak můžeš prohlásit, že Brusel může za to, že ti umírají krávy doma? Na slintačku a ach jo. Ako prevencia bude v tejto súvislosti vláda účinná, pokiaľ ide o obstarávanie možno aj ťažko dostupného materiálu teraz? Takto, nemáme my hlásené takéto informácie. Včera bol aj na krízovom štábe podpredseda SPPK. Nehlasil nám takto nič. Skontaktujeme sa, zistíme, určite budeme vedieť operatívne s nimi komunikovať, riešiť, aby sme túto situáciu vyriešili. K téme ešte nejaká otázka? Či viete predpovedať, aký výpadok mlieka nás čaká? Či to ovplyvní ceny, či už mlieka, masla? No, ovlivní určite. Vidím, že vás iba škandály zaujímajú, nič iné. Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobré, dovidenia. Poďte, ďakujem pekne. Ďakujeme, dovidenia. Dobře utekli, ty z toho. Ne, tak na tohle asi odpovím sám, ne. Tak jako to, že se ti jako zdraží teďko najednou veškerý produkty, které jsou z těch kráv, tak to je celkem jasný. Akorát to velice pravděpodobně nepřijde hnedka, ale bude ten dopad přicházet postupně, jo. A potom ještě ta druhá věc je, že vy byste měli dneska, nebo zítra, pozítří, byste měli, děkuji Mikeši, přijímat tu novelu o tom konsolidačním balíčku, takže velice pravděpodobně se vám zdraží potraviny celkově. Jo, že bude zajímavý sledovat to, jakým způsobem to bude mít dopad na vlastně jako Slováky celkově. Nepřeju vám to. A tak to holt je. Tak. Ten problém je k zamyšlení, že to zrovna postihlo Maďarsko a Slovensko, nebo je to zanedbáváním povinnosti veterinární správy a nemůže to být způsobem chovu.
Ale Bany, jak na tohleto fakt nejsem schopný odpovědět, jako nerozumím tomu. Jo, to říkám úplně na férovku. Já jenom doplním, že jak to tady Blaha říká, že za to může Brusel, myslím si, že zrovna Brusel jde právě proti tomu, protože Evropská unie má poměrně dost drsný regulace na chov krav a obecně na provoz hospodářství jako takového, protože samozřejmě do zemědělců jde veliká spousta peněz z Bruselu, právě kvůli těm dotacím a tak dále. Jo. Takže zrovna bych řekl, že tady to je jako proti tomu, ale třeba to je nějaká mutace, třeba to funguje jinak, tohle necháme odborníkům. No. To nemá moc jako smysl.